Ahojte, volám sa Roland Dmehež, mám 47 rokov, som naturálny kulturista, registrovaný v Slovenskej asociácii naturálnej kulturistiky a fitness. Tomuto športu sa venujem od roku 2009, pravidelne som súťažil na mnohých súťažiach, mojím najúspešnejším výsledkom je titul Majster Slovenska naturálnej kulturistiky v kategórii Masters 1 v roku 2015. Odkedy som spoznal Pála Láslova, súťažím len v jeho plavkách, nakoľko sú veľmi kvalitné, veľmi dobre sedia, sú šité na mieru z kvalitných látok, veľmi príjemne sa nosia na súťaži, zabezpečujú dostatočné pohodlie, ktoré si myslím sú základom pre každého pretekára. A preto tieto plavky viem pre všetkých vás len odporúčať.